kapelka, ktorá sa už po prvom vystúpení v Superstar okamžite zaradila medzi elitných členov Hviezdnej roty. A čím ďalej, tým viac nás svojou húževnatosťou a známosťami s celebritami presvedča o tom, že trpezlivosť ruže prináša. Inak povedané, teraz všetci dostaneme dokonalú ukážkovú lekciu starého známeho. Ak ťa vyhodia dverami, vráť sa oknom. Poďme na to. Jeden z finálových večerov Superstar, vstup na pozvánky alebo ak chcete len pre vyvolených. A koho, že to nestretneme počas priamého prenosu, no predsa nášho starého známeho Mareka Miku. Skutočnosť, ako sa dostal do zákulisia a na prenos, je pre nás doteraz obrovskou záhadou. Ale keďže máme tajomstvá radi, nechajme to tak. Marek sa v duchu hesla Nič nie je nemožné prepracoval aj na VIP party, dokonca s priateľkou. Jeho ambícia dostať sa do showbiznisu začala naberať reálne kontúry v momente, keď sa ocitol z oči v oči tým najpovolanejším. Marek je chlapec s kolieskom navyše a tak veľmi rýchlo pochopil, že bez konštruktívnej kritiky bude jeho spevácke umenie stagnovať. Ako prvému predviedol svoje schopnosti svojmu kolegovi z Hviezdnej roty Mackovi Uškovi. Show me way, when I lie forget, you can for me, am I love. No mne sa to ľúbilo bez chyby, že super bol, išlo mu to, no, že akože, jasné, asi si čo mesli, ale spievak si dobrý, ako, takže, ako. No, každý je niečo. Záujem o Macka opadol v momente, keď na recepciu prikvitol šéf poroty Lato Lučenič. Marek je opäť o krok bližšie k svojmu snu. Môžem by som vám chcel zaspievať pesničku, Bratu Kulárky medzi nás. Teraz si to áno. Lato si to chcel vychutnať naplno a tak sme sa spoločne presunuli z hluku väčšieho do hluku menšieho. Kráčal prázdnou ulicou, tíšil hladných nočných psov, bol sám ako Boh. Krv utiekla z bosých nôh. Spievaš presne takisto, jak si spieval, ale všetko vyplýva z tej konkurencie a všetko vyplýva z tvojich, tak nazveme ich súperov, alebo čo? Áno, áno, ale keby ste mali hodnotiť môj spev ako porodca, že by som došiel znova na Superstar rok a takto by som zaspieval. Samozrejme ešte lepšie, lebo momentálne na svojom hudobne počúva, pedagóga. Keby som mal byť absolútne objektívny, tak nemôžem počuť toto v prvom rade. Samozrejme. Lebo teraz vôbec netuším o to, že ak si intonoval medzi sebou, medzi to oni a tak ďalej. Preliacu extra slovenský bohus Matúš. Stalo sa to, po čom Marek tak intenzívne túži, pomaly, ale isto sa stával na párty stredobodom pozornosti. Ideme si vyťahnuť jedného super kandidáta Hviezdnej roty a pozrieme sa na to, ako to tu roztočí. Toto asi tak môže byť. Zábrako, pod tomu! Spriaznená duša je v showbiznise veľmi dôležitá a zdá sa, že Miko ju našiel v Mikovi. Počúvaj ma, hudba nám hrá. Počul som na teba, že báječne tancuješ, že báječne spievaš. Show me way, hypša. Forgive, you can for me. Ešte mi tam chýbalo trošku takého drive-u, dokázal by si? Show me way, hip my life. Show me way, win my life forgive, you can for me. Tomáš, bereme ho do party? Jasné. Budeme tancovať s tebou a budeme leštiť okná a umývať lášku, dobre? A jakú pesničku? To isté. And my love set me free, show me way I misery. Svojou troškou do mlyna prispel aj Pito. Dobrý si, bracho, prečo ty si v Hviezdnej rote, počuje ma? Tak usúdili ho mne porota Habera, povedal, že neviem spievať, no že rytmusovo. Myslím si, že najprv nech zaspieva on naživo a potom nech hodnotí druhý. Imidžovo by som bol lepšie aj ja. Oproti nemu, veď on má koľko rokov a koľko mám ja. Imidž nie je o veku. V čom budeš lepšie ako Habera? Ja si myslím, že viem spievať, chodím hudobnému pedagógovi a uvidíme, čo bude budúci rok. Bohuž Matúš. Pozdravujeme ťa, Paľo Habera, pozdravujeme ťa, ste úplne o ničom. Tuto máte hviezdu.
Dík, čaute. Marekovmu cieľavedomému záujmu neušiel ani klavirista so zlatými ručičkami Richard Rikon. Keby bolo niečo, čo sa ti dá zniesť, okrem neba nado mnou a miliónov hviezd. Čo sa týka začiatku, celkom pekne. Musíš dávať pozor na intonáciu. Mám to zavaliť so spevom, alebo mám to skúsiť? Nie, pokračuj. Na to, aby sa na dobrého speváka usmialo šťastie, musí byť v správnom čase na správnom mieste. Na presne tom istom mieste a v tom istom čase sa veľmi nechtiac vyskytol aj člen top managementu Slovenskej televízie Braňo Zahradník. Marek chytil šancu, zapáče si a poriadne pritiahol. When I like forgiven, you can for me. And I love, set me free. Show me way, I'm misery. Show me way, when I like forgiven, you can for me. Čo si myslíte o mne? Mám na to, aby som sa mohol venovať naďalej spevu? Ja spevu, to nech posúdia finalisti, lebo ja určite neviem spievať, tak nech oni povedia. Vedela by si si ma predstaviť tam, kde si napríklad ty? A tak ja mám bujnú fantáziu, ja si to viem predstaviť teoreticky. Teraz ešte skúste, že či niečo by ste tak skôr v tom moderátorskom chlebičku nezvládli. Dobre, dneska budeme mať pooblačno, miestami prehánky. No. Treba všetci sa usmievajte. Všetci sa usmievajte. Keby ste boli na mieste Adely s Picom, ako by ste otvorili show? Tak dámy a páni, je tu veľkolepá show. Slovensko hľadá superstar v prvej histórii Slovenskej republiky. Dámy a páni, prichystáme 11 finalistov, ktorí sú Peter Konček, Martina Schindlerová, Tomáš Besteda, a tak ďalej. No ja určite nenapodobním Pála Haberu, ani nechcem byť taký tvrdý, ale ja myslím, že treba ešte pracovať na prejave, aj na výslovnosti, aj na spôsobe a nezatvárame dvere nikomu. Netreba mať žiadne pochybnosti o tom, že Marek pri svojom vysokom stupni empatie reálne spracuje všetky dobré rady. Raziac heslo, čo ma nezabije, to ma posilní a nohami pevne na zemi a s hlavou v oblakoch sa Marek vybral pátrať po ďalších vplyvných osobnostiach showbiznisu. Na záver treba dodať, že všetci zúčastnení sa na tomto príspevku podielali v absolútne triezvom stave pri plnom vedomí a zmysloch.